Nádherný bol a veľmi dobrý, usilovný a vždy verný. Bohu slúžil priamo jemu, pomáhal mu a mal vieru. Anielov nebo, vesmír, zem, pomáhal tvoriť Jehovov sen. Keď na zemi Boh stvoril ľudí, niečo zlomilo sa v jeho hrudi. On bol blízko Jehovu, on pomáhal, on mal predsa zásluhu, dar očakával. On mal predsa zemi vládnuť ako hospodár. Čo tu teraz robí človek, on čakal ten dar. Sklamanie a emócie zrazili ho, zrazu láska rýchlo opúšťala ho. Už necítil lútosť ani premenu, už chcel iba vyhrať svoju odmenu. Z diaľky všetko sledoval a zúril, srdce svoje stvrdzoval a hubil. Keď Jehova ľuďom jeden príkaz dal, zrazu veľkú príležitosť videl tam. Žite, milujte sa a šťastní budete, len z jedného stromu jesť nesmiete. Jednoduché, ľahké a neobmedzuje to, možno práve preto tak ľahko vyšlo to. Eva išla na prechádzku, sama jediná, had ju čakal, neutekal, úlohu tu má. Oslovil ju hlasom hada, otázku jej dal, chvíľu ticho pozeral a potom znovu zašepkal. Prečo Boha počúvate? Zjedzte z toho stromu, nemôžeme, nesmieme, my veríme tomu. Nezabije vás, neumriete, zjedzte z toho stromu, smrť nás čaká, koniec večný, nechcem radu tvoju. Neverte mu, klame vás, len si pekne dajte. No tak kúsok maličký, dám si ja, dobre sa majte. Sklamanie a emócie zrazili ho, zrazu láska rýchlo opúšťala ho. Už necítil lútosť ani premenu, už chcel iba vyhrať svoju odmenu. Keď odmenu nedostal, vziať si ju bol sám, ľudstvo riadne oklamal a on je hospodár. Vládne nám tu, klame nás, riadi práve, nevždy zlo užíva, veď anielom je stále. Poláska ťa, povie ti, čo počuť teraz máš, na cestu ti pomôže, čím opustíš aj nás. Pozor na to, kto ti radí a ako sa usmieva, za úsmevom trpkosť a potom sa vysmieva. Keď už veriť sa dnes nikomu nedá, každý iba odvrkne ti alebo s úsmevom ťa predá. Už to dlho nepotrvá a aj on to vie, preto teraz hnevá sa a robí veľmi zlé.